Evanjelium podľa Matúša, 26. kapitola, budeme čítať od 36. po 42. verš. Potom prišiel Ježiš s nimi na miesto, ktoré sa volalo Getsemane, a riekol učeníkom: Sadnite si tuto, kým odídem a pomodlím sa tamto. Vzal so sebou Petra a oboch synov Zebedeových. Začal sa rmútiť a cítiť úzkosť. I riekol im: Veľmi smutná je mi duša až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Na to poodišiel trochu, padol na tvár a modlil sa takto: Otče môj, ak je to možné, nech ma minie tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Príduc k učeníkom, našiel ich spať. I riekol Petrovi: Či ste nemohli bdieť so mnou ani hodinku? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce hotový, ale telo slabé. A zase odišiel a druhý raz sa modlil takto: Otče môj, ak ma toto nemôže minúť a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Prajem vám požehnaný Veľký piatok. Teším sa, že tú príležitosť mám. Možno si neviete predstaviť, ale jazdil som 3 roky na kamione. Párkrát sa stalo, keď som šiel z kopca, že zlyhali mi brzdy. Raz to bolo v San Diego a raz v horách v Kalifornii. Dodnes neviem, ako som ten kamión zastavil, určite Boh to urobil, lebo ja som bol taký vystresovaný a triasli sa mi nohy tak, že som ani nevedel ďalej jazdiť. Tiež som bol neskutočne vystresovaný vtedy, keď nás najstarší syn, ktorý mal okolo 3 roky, sa strátil na obrovskom trhovisku v USA. Pobehoval som hore, dole, na neho som kričal a nič. Vedel som, že občas zločinci unášajú deti a som skoro z toho stresu odpadol. No, potom sme ho našli u jednej tety, ktorá mu ponúkla cukrík, ďaká Bohu. Avšak to, čo sme v týchto veršoch o Ježišovi prečítali, je niečo úplne iné. Čítame, že Ježišova duša bola veľmi smutná až na smrť. Ježiš tu je zrejme celkom vystresovaný, až premožený. To slovo smutný môže byť preložené zdesený. Ježiš vidí pred sebou niečo, čo mu hrozí. Neviem, či ste také niečo niekedy zažil. Je to vtedy, keď akoby oblak hrôzy v tebe stúpal a ani nevieš dýchať. No toto istého syna, čo sa na trhovisku strátil, sme strátili ešte raz, ale vtedy to bolo v Jadranskom more, keď mal už 16 rokov. On vypadol z jachty. Loď sme nevedeli zastaviť a za pár sekúnd zmizol. Asi po 30 minútach napätého hľadania sme ho zachránili. Ale dodnes, keď nad tým rozmýšľam, dokážem byť celkom premožený strachom. Ale znovu, to, čo prežíva v záhrade Ježiš, je celkom niečo iné. To zdesenie mu berie dých a je pod takým stresom, že vystúpil mu pot ako kropie krvi, ktoré stekajú na zem. Mne, asi ani tebe, sa to nikdy nestalo. Zrejme prežíva silné zdesenie.
Preskúmanie lekárske literatúry ukazuje, že takýto stav, hoci zriedkavý, sa u ľudí vyskytuje. Bežne sa nazýva hemohydróza a má za následok vylučovanie krvi alebo krvného pigmentu do potu. V podmienkoch veľkého emočného stresu môžu prasknúť drobné kapiláry v potných žlázach a tým sa zmieša krv s potom. Tak čo je príčinou tohto stresu alebo zdesenie u Ježiša? Je to také silné, že sa modlí: Oče, ak chceš, odvrať odo mňa tento kalík. Je to strach? Strach z kríža? Alebo sa mu nechce čeliť tomu najbrutálnejšiemu trestu, čo Rímania dokázali vymyslieť? Počas histórie boli mnohí, ktorí pozerali do očí mučeníctvu bez volania o pomoc. Štefan bol ukameňovaný a kým ho kameňmi triafali, modlil sa za tých, ktorí ho kameňovali. Určite bol Ježiš ešte odvážnejší a morálne silnejší než ostatní. Zrejme, to nebolo strach zo smrti, ale v tom momente sa odohráva niečo úplne iné. Odpoveď vidíme pri slove kalich. Ote, ak chceš, odvrať odo mňa tento kalich. Kalich v písme predstavuje súd, Boží súd. Keď sú vyliaté kalichy v knihe Zjavenie Jana, opísané sú neuveriteľné veci, čo sa pod Božím súdom stanú. V tom momente v Getsemanskej zahrade je Ježišovi celkom jasné, že ho od Otca čaká niečo, čo dovtedy nikdy nezažil. Po celú večnosť dostával Ježiš od Otca len dokonalú lásku a spoločenstvo. Nikdy sa medzi sebou nehadali, ani nebolo počuť ani raz tvrdé slovo. Ježiš od vekov žil bezpodmienečne prijatý, milovaný a požehnaný. Ale teraz prichádza zdesenie z toho, čo ho čaká. A Ježiš pozerá do očí svojho milujúceho Otca a prvýkrát vidí hnev, odsúdenie a odmietnutie. A z toho je zdesený až ku bodu potenia krvi. Niektorí majú problém s Božím hnevom. Ako sa môže láskavý Boh vôbec nahnevať? Pomôže mi, keď sa na to pozriem z hľadiska spravodlivosti. Ak chcem láskavého Boha, musím mať aj nahnevaného. Správne je sa hnevať nie napriek jeho láske, ale kvôli jeho láske. Čím hlbšie milujeme, tým viac sa hneváme, keď sa ublížuje tým, ktorých milujeme. Náš zmysel pre lásku a spravodlivosť sa aktivuje spoločne. Keď vidíme, ako si ľudia navzájom ublížujú alebo im ublížujú iní, ak to v nás neevokuje hnev, je to kvôli ľahostajnosti v nás. Keď si čítame o zverstvách, čo spáchalo nemecké SS, alebo o 50 miliónov ľudí, čo Stalin povraždil, alebo o štvrtine obyvateľov v Kambodži, čo Pol Pot zničil,
malo by vyvolať v nás túžbu po spravodlivosti. To je prejav lásky. Tak reaguje láska. A u Boha je to presne tak. A preto musí so svojím oprávneným hnevom niečo robiť. V zjavení Jana, 6. kapitola, 10. verš, čítame, že tí zvolali mohutným hlasom: kedy už, svätý a pravdivý Pane, vykonáš súd a pomstvíš našu krv na tých, čo bývajú na zemi? Túžba po spravodlivosti je v každom z nás. Treba spravodlivosť, keď milióny ľudia umierajú od hladu a iní lahostajne míňajú miliardy na luxus. Súd voči hriechu je správny a celé stvorenstvo dýchti za to spravodlivosťou. Ak my hriešníci po to dýchtíme, vieme si predstaviť, s akou dýchtivou túžbou Pán Boh tú spravodlivosť v tom hriešnom svete očakáva. Ježiš do tých očí spravodlivosti pozerá a v smrteľnej úzkosti modlí sa ešte horlivejší. Keby Boh svoj kálich spravodlivosti na nás vylial, boli by sme všetci zničení. Nielen tí najhorší, ale aj my. Lebo tie nahnevané slova partnerovi nie sú menej zničujúce než plynové komory Hitlera. Treba dosiahnuť spravodlivosť. Inak už nebude láskavý Boh. Pretože láska bez spravodlivosti už nie je láskou. Tak z čistej, nahnevanej lásky spravil Boh to nepochopiteľné. To najhoršie a celé nebo na to zdesené pozeralo. Nebolo to len pre tých najhriešnejších, lebo my všetci sme blúdili ako ovce. Všetci sme chodili vlastnou cestou. A Hospodín spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Každý hriech každého človeka z každého dňa počas celej histórie sveta bol na Ježiša položený. To si nevieme ani predstaviť. Bolesti ukrižovania boli neskutočne silné, ale boli nič v porovnovaní s hriechmi celého sveta. A Boží hnev za tieto hriechy na neho vyliaty. Preto je to z toho zdesení až ku bodu potenia krvi. Pamätáš si ten pocit viny, čo si pocítil, keď si naposledy zriešil? Pamätáš si čiarku viny pred týždňom, keď si svojho manžela ponížila a vysmievala? Keď si o bratovi v zbore klebetil, keď si zase porno pozeral, alebo si šéfovi klamala, keď si z roboty tú vec ukradla, keď si malého syna v hneve udrel, alebo pred rokom, keď si sa s kolegom z roboty vyspala. Pamätáš si? Pamätáš si tú tmu, čo na teba prišla? Tú čarchu špiny a hanby, čo na teba tlačila. Pamätáš si, ako sa ti chcelo len utekať a skrývať sa? No a teraz si predstav, že nielen tieto tvoje pocity viny, ale postupne viac a viac vín z hriechov ľudí celého sveta, od každého, čo boli počas celej histórie spáchané, sú položené
na Ježiša. Ani si nevieme tú čarchu vín a hanby predstaviť. Každá myšlienka smilstva alebo nenávisti, každá hádka, každá krivda, vina z každého znásilnenia spáchaného na ženách po celom svete, špína z každej vraždy a genocídy v histórii. Toto všetko bolo na kríži položené na Pána Ježiša. Na bolesti od klincov a bičovanie úplne zabudol, lebo ťažšie bolesti od hriechu ho postupne zničili. A potom ešte niečo viac, niečo ešte horšie zažil, lebo spravodlivý Boží hnev na tieto neprávosti boli na neho vyliaty, ako keby ich sám skutočne spáchal. Ten jeho otec, ktorý ho od večnosti len miloval, vo svojom spravodlivom hneve ho zničil. A v úzkosti Pán Ježiš o 9. hodine zavolal mocným hlasom: Eli, Eli, lama sabachthani. To je: Bože môj, prečo si ma opustil? Pod ťarkou hriechov celého sveta znovu zvolal Ježiš mocným hlasom a potom vypustil ducha. Za naše hriechy bol obetovaný. Vojaci boli prekvapení, že tak rýchlo zomrel. Obyčajne trvá ukrižovanie až niekoľko dní. Ale Ježiš už je mŕtvý, lebo nezomrel z toho krížovania, ani z bitiek, ani zo straty krvi. Zomrel pod ťarchou tvojho hriechu a môjho hriechu. Židia ani Rímania ho nezabili. Zabili sme ho my. S našimi hriechmi na sebe. Ježiš, ten spravodlivý, láskavý Boží hnev voči hriechu upokojil a svoj život položil za obeť za všetkých ľudí po svete. Pred pár týždňami svojim učeníkom vysvetlil Evanjelie Jána, 10. kapitola, 17. verš. Otec ma miluje preto, lebo dávam svoj život, aby som si ho zase vzal. Nikto mi ho neberie, ja ho kladiem dobrovoľne. Mám moc ho dať a mám moc ho zase vziať. Toto poverenie som prijal od svojho otca. Ten veľký piatok nebolo linčovanie Božieho syna. Bolo to najkrajší prejav lásky a spravodlivosti, čo tento svet kedysi videl. Sám sa za nás svoj život položil. A o tom je veľký piatok. Na toto si dnes spomíname. Tak ako máme na to reagovať? Zase sú veľkonočné sviatky, zase sme ich už kopec, zažili sme ich kopec už za tie roky. No a samozrejme, sú kvôli covidu iné tento rok a preto sa znepokojení zameriavame skôr na obmedzenia ako na Ježiša. Ale možno aj preto nám bol tento rok darovaný COVID. Aby sme boli tento rok menej zaťažení vecami, zvykmi, tradíciami, návštevmi a na Ježiša viac pozerali. A za jeho obeť
inak tento rok poďakovali. Iná reakcia, než srdce plné vďačnosti, nedáva zmysel. Nielen dnes, ale každý deň. Každý deň, keď som konfrontovaný svojim hriechom a musím znovu na toho spasiteľa na kríži pozrieť s otázkou, prečo by som ešte viac hriechu na neho položil. Jeho smrťou sme boli z hriechu vyslobodení. Vďaka jeho obeti nie sme už otrokmi hriechu, dokonca už ani nemusíme hriešiť. Moc tohto kríža nás z hriechu úplne vyslobodila a otvorila nám priamo prístup k Bohu Otcovi. Sme vierou u Boha úplne prijatí. A tak ospravedlnení z viery máme pokoj s Bohom skrze svojho Pána Ježíša Krista. Skrze Neho dostal sa nám vierou aj prístup k milosti, v ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. Ďaká Bohu za Jeho nevyslovný dár. Máme dnes čo oslavovať. Máme za čo byť vďační. Predstav si, si Bohu taký vzácny, si pre Neho taká cena, že to kvôli tvojmu vyslobodeniu mu, svojmu synovi, toľko bolesti spôsobil. Máš úžasnú hodnotu. A si bezpodmienečne milovaný. Nedovoľme si kvôli covidu tento rok na tú Bohom preukázanú lásku zabudnúť. Covid nám len pripomína, že je tento svet pokazený, ale máme úžasného, milostivého spasiteľa, ktorý nám to na kríži dokázal. A nás strátených vo svojom hriechu nenechal, ale svojou krvou nás vyslobodil. A za chvíľu pre nás príde a zoberie k sebe na večnosti. Ďaká Bohu za jeho nevyslovný dar. Amen.